Takáto fialová paráda sa tiahne naprieč Vysokými Tatrami. Mimoriadne sa jej darí na miestach, kde kedysi stáli stromy. A naozaj vytvára súvislé koberce, hlavne v tomto júlovom až augustovom období. Pripomína to francúzske levanduľové polia, ide ale o vrbovku úzkolistú. Môžeme hovoriť o najväčšom kvitnúcom záhone v Tatrách. Obrovský kvetinový koberec nadchýňa turistov z celého sveta. Viacerí hovoria, že je to akási náplasť na smutné miesta, ktoré tu po sebe zanechala veterná smršť. Nie, no tu nie ma dyskusji. Fantastyczna, nie tylko piękna. Very nice picture. Umeleckí maliari si ešte prídu na svoje, no odborníci hovoria, kvetov ubúda, rastlinu začal vytláčať nový les. Určite jej bude menej, z niektorých plôch zmizne úplne, ale to neznamená, že sa v Tatrách už nebude vyskytovať. Táto rastlina sa počas vojny používala aj ako náhrada čierneho čaju. Podľa bylinkárky je liečivá, niektorí jej dokonca pripisujú aj protirakovinové účinky. V súčasnej dobe sa u nás táto rastlina premnožila a beriem to tak, že príroda nám tým chce niečo povedať. Že týchto problémov je veľa a treba ich riešiť. Naše hory sa síce topia vo fialovej farbe, no kvety si môžete vychutnávať iba pohľadom. Keďže sa nachádzame v Tatranskom národnom parku, ani túto rastlinu nie je možné trhať. Marek Vnenčák, televízia Markíza.